Vítajte pri sledovaní programu Učenická pomôcka pre Rómov. Zámerom tohto programu je pomôcť všetkým, ktorí sa rozhodli nasledovať Pána Ježiša, ako prakticky žiť s ním a v súlade s jeho vôľou v rámci svojich bežných dní. Pozdravujem, drahí bratia, drahé sestry, drahí priatelia. Poďme hovoriť o hudbe a o vplyve na život človeka. Ja by som dal tebe, Marek, priestor, lebo viem, že ty si z dediny v podstate, ale je to taká väčšia dedina, úplne na východe Slovenska, Pavlovce nad Uhom. A viem, že proste v dedine tam bola kapela, ktorá bola veľmi známa, tam bol Gypsy Koro. Gypsy Koro, počkaj, ako sa volal? Gypsy Koro, tam hrali viacerí. Milan Tancoš. Áno, on vlastne vytvoril taký štýl hudby, ktorý vlastne zasiahol v podstate celé Československo, tú rómsku vlastne komunitu, rómskú hudbu. Tak povedz nám niečo o tom viac. Ja od svojho útlého veku naozaj tento Milan Tancoš, on bol vlastne mojou, akože, jak sa spraví? Idolom. Môj idol. Zorom. Hej. A ináč on spieval texty o láske, o sklamaní v láske, alebo o chudobe a vlastne my Rómovia, by som povedal tak, že úplne sme spätí s hudbou. Či už pri tom živote každodennom, ja som si všímal, na rómskom tábore som vyrastal a v podstate tam už ráno niekedy už také halgatovy a tak ďalej, ale toto bolo niečo, čo zo života, hej, keď spievaš o chudobe, o trápení a tak ďalej. Viem, že mnohí potom vlastne z toho prostredia, keď sme vyrastali, tak aj my sme chceli byť muzikanti. Ja si pamätám, ako malý chlapec, 8-9 ročný, som si púšťal náhlas, aby som spieval nahlas. Celý dom vlastne bol ohlučený, ale aj v tom dospelom veku to bolo niečo, s čím sme žili. Takže ja by som možno taktiež povedal k tomu, že my sme vyrastali v Sabinove, ako sme Sabinovčania, aj Pastorino, aj ja. A my sme taktiež, jednoducho, to bolo tak, že naši Rómovia takisto pochádzajú zo Sabinova, veľa hudobníkov, muzikantov a oni každú nedeľu, sobotu hrali ráno v lete vonku a ľudia sa tešili, čiže tancovali. Takisto sme vyrastali na tom, čiže Rómovia naozaj milujú hudbu. Ja taktiež milujem hudbu a aj keď Rómovia nemajú nič, možno sú chudobní, ale keď už počúvajú tie piesne, tomu sa radujú, to im dáva takú radosť do života. Pamätám si, keď tiež ako tu v Sabinove v podstate hrali takú cymbalovú muziku, že husle ako prima a proste boli naozaj dobrí muzikanti a volali ich proste aj tu do celej okolice hrať. Takže pamätám si, ako to je to v nás, je to niečo, čo proste je v tebe, to, čo ťa formuje, kde bývaš, okolie, kde vyrastáš, to, akú hudbu počúvajú tí ľudia okolo teba, proste to je v tebe. A tak generáčne, pamätám si, keď sme napríklad, keď niekto začal už spievať Algato, tak všetci spozornili a všetci plakali. A potom niekto spieval, proste, ktorý bol obdarovaný väčšinou. Takže hudba v podstate, ako keby ľudia sa vedeli aj vyplakať pri tej hudbe, keď proste, hej... Súčasť toho. My sme ako nepoznali vtedy Boha, tak to sme žili a ľudia naozaj sa vyplakávali pri tých piesniach. Ale vieme, že hudba v podstate formuje myslenie človeka. Aj to, napríklad ja som to študoval, takto čítal históriu Rómov a viete, asi pred 120 rokmi, keď naši Rómovia z Sabinova okolia odišli do Ameriky za prácu, lebo vtedy sa masívne jednoducho išlo, ako migrovali z Európy do Ameriky, lebo to bola chudoba. A naši Rómovia Sabinova okres, aj samozrejme aj z iných okresov, odchádzali do Ameriky ako hudobníci.
A tam doteraz mám s niektorými kontakty, že ktorí tam hrajú doteraz, že to remeslo, to príjmaš a tí, ktorí hrajú na harmonikách, doteraz odozdávajú svojim deťom, vnúkom. Takže jednoducho tá hudba, lebo dneska je téma o hudbe, že naozaj je veľmi v nás, v Rómoch, ako strašné Rómovia milujú hudbu. Ja som mal kapelu, aspoň 2. Hej, ja som ešte stihol hrať s tým Milanom Tancošom, ale chcem povedať jednu vec, že keď som sa obratil, keď som prišiel ku Pánovi, tak som mal čo robiť s tým, aby jednoducho som sa toho vzdal, lebo od útleho veku to bolo súčasťou môjho života a medzi romskými, tak to bol ten pavlovský štýl, čo som počúval, ale medzi takými známymi ja som veľmi rád počúval Celine Dion. A mne sa páčilo to vlastne také pochmurné, také úplné, že otvorí ústa a začne spievať a cíti tam srdce. Toto bolo dačo, na čo ja som bol nadviazaný. A neviem si teba predstaviť, že by si počúval nejaký metal, Rino. Nie, ako to bolo pravidlo, že Romovia boli depešáci. Všetci. My sme boli spolu depešáci. Nikto, nepoznám Roma, to bola nejaká výnimka. Proste, že by niekto bol metalista, lebo sa delili, ja som teda vyrastal koniec 80 rokov, už sme mali vlastne MTV a tá hudba formovala naše myslenie, hej, my sme počúvali, potom prišla doba MC Hammera, keď sme si dávali také mrkové, úplne strihy, nohavice a začali sme aj tak tancovať, repovať a toto všetko proste... Aj chodiť a všetko vliekať sa. Mali sme, to vám ukážem teraz, bolo to veľmi také zábavné. V Prešove bol jeden chlapec, ktorý keď chodil, vždycky takto chodil, do štýlu chodil, že nechodil nejako... Rytmus je niečo proste, čo je v nás v Romoch a malé dieťa, pol roka má, dokonca ani ešte chodiť nevie, ale keď počuje tú romskú hudbu, už proste ten čardar, alebo ten rytmus, tam to je proste, naozaj Romovia väčšinou sú odborníci od mala na tú hudbu a je to veľká súčasť romského národa. Sai gloria, Ježíš, čale delestro. Das tu, sai gloria, anda sai cangira. Das tu sai gloria, das tu sai gloria, Ježíš, čale delestro. Das tu sai gloria, anda sai Kristus prišiel na túto zem. O Kristus peccati tua vina, oggi mi ferma spadina, on dal svoj život za teba aj za mňa. On mi besíka častu, on ti zjavil svoju lásku, dej oči mi penhaďa, amen ge, das tu sai gloria, halleluja môj Boh, čale delestro, das tu sai gloria, das tu
Hudba má obrovský vplyv na život človeka. Ja, keď som vlastne sa obrátil k Bohu, tak ja som predtým aj mal pôsobil v jednej kapele, hrali sme proste takú jazzovú, popovú, ešte na vojne sme mali, vystupovali sme, ja som spieval, skladal piesne, to ešte v 96. Takže proste mal som to v srdci tiež ako. A keď som sa obrátil, ako keby mi Boh dával vedieť, že čo je dobré a čo nie. Ja som od roku 2001 začal chváliť. Zobral som harmoniku a začal som chváliť Pána. Pamätám, prvá moja pieseň, čo som hral na harmonike a asi 10-krát som sa pomýlil, bolo Budem spievať chvály, kým len žijem. A chvály sa stali tým najlepším zdrojom hudby pre môj život, lebo to je uzdravujúce. A vlastne o tom sa chceme aj teraz rozprávať, lebo hudba môže mať aj veľmi depresívny a zlý vplyv na život človeka. To, ako myslí, toľko ľudí majú idoly vo svete, ktoré v podstate ničia ich život tými textami, ktoré sú ľudia mnohokrát nevedia a začínajú spievať v podstate texty, opakovať veci, ktoré majú obrovský vplyv na ich duchovný život. Ináč, mnoho z textov našich rómskych pri skladbách tak používa vo väčšine také truchlo spevy. Je to taký truchlo spev. Bude to čardáš, niečo radostné a potom mnoho z toho je, že je to truchlo spev. A mnohokrát sa tam používajú slovíčka, ktoré sú viac takým prekľatstvom, by som povedal. A s tým v podstate asi súhlasíme všetci, že pokiaľ príde to obrátenie v kresťanskom živote, tak ja osobne napríklad odporúčam našim ľuďom vlastne zo zboru, aby počúvali chvály a dávali si pozor, aby nepočúvali takéto pesničky a aby neučili deti spievať takéto význania, že čoro som, meral, nasválo som a tak ďalej, chorý som, zomieram a tak ďalej, alebo manželka mu opustila, nechala. Ja verím, že to má obrovský vplyv na to, čo vyznávame. Určite, Marek, súhlasím s tebou. Aj ja taktiež v našom zbore vyučujem ľudí a hovorím im, že naozaj je veľmi, veľmi dôležité, že akú hudbu počúvaš, aké texty, čo prehlasuješ nad svojim životom, lebo to má naozaj vplyv na tvoj život. Hej, a napríklad, keď ty budeš, ako si spomínal, že stále spievať, že zomieraš, že si nemocný, chudobný a tak ďalej, tie negatívne veci, jednoducho to ako keby si sial do svojho života, ako keby si to povolával do svojho života, takže buďme múdri veriaci, že naozaj prehlasujme nad sebou dobré veci, Božie požehnania. A ja napríklad, odkedy poviem takto, že keď som uveril v Ježiša Krista, taktiež som veľmi, veľmi rád počúval tie svetské piesne, ale Boh postupne vybral to z môjho srdca a ja už dlhé roky skladám texty, tvorím piesne, chvály a naozaj modlím sa za to, aby Boh ma inšpiroval, aby Boh mi dával slova, ale viete, naša romština nemá veľa tak slov a niekedy je to, že nemôžeme až tak využívať ako napríklad Slováci gramatiku, že oni majú veľa tam slovíček všelijakých v tých piesniach, ale jednoducho ja teraz napríklad v mojom dome my len stáme chvály a keď odrazu na YouTube nejaká pieseň svetská sa objaví, tak ja automaticky už cítim tam tú inú prítomnosť a už vidím, že to nepasuje v našom dome, v našom živote. Som bol vlastne 19 rokov vedúci chvál, popri tom, ako som bol aj pastor. A vlastne tým, že som rozumel po anglicky, moje prvé chvály napríklad boli nemecké, lebo ja som sa obrátil vo Švajčiarsku a tam sme spievali Keine ist wie du, nikto nie ako ty. To bola moja prvá chvála v živote. To tak zobralo lebo v podstate nič nie je lepšie ako chváliť nášho Pána. Žiadna hudba nevie naplniť tak človeka, ako keď človek chváli svojho stvoriteľa, svojho Pána, ktorý Božie slovo hovorí v Žalme 139, že v lone mojej matky si ma usnoval.
že ako predivne som utvorený, 139. žalm Dávida. A vlastne celé žalmy sú piesňami, chválami o tom, aký je Boh dobrý. A aj keď prežívame údolia v živote, aj keď prežívame, proste Boh nám dáva aj, vlastne to je ten rozdiel chvále. Že vo svete ľudia sú depresívni, proste vedia si aj, niekedy ľudia siahnu na život, lebo oni počúvajú takú depresívnu hudbu, texty, ktoré ich normálne vedú do beznádeje. A toto je v ich živote, alebo dokonca satanskú hudbu. Ľudia nevedia, že prostate, ja idem do muzikeru napríklad a ľudia, tam je doslova proste taká hudba, že to, hovorím, ako to ľudia môžu počuť, ak to je len proste, že to je niečo strašné. Ale odrazu ozve sa ten človek a má milo sa ti prihovorí. A ja som začal byť taký kamarát s jedným odtiaľ, že proste, hej, a som ho zavolal teraz na evangelizáciu, keď bude, hovorím. Takže hudba má obrovský vplyv na život človeka. Amen. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Pasie ma na zelených lúkach, vodí ma tichým vodám. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Pasie ma na zelených lúkach, vodí ma tichým vodám. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Pasie ma na zelených lúkach, vodí ma tichým vodám. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Aj keby som išiel temným údolem, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou a tvoje slovo ma potešuje. Radi by sme niečo povedali zo svojho života. Ja osobne, možno nejakú takú rádu do života, ak to pozeráš, ak rozmýšľaš nad tým, či je to dobré počúvať svetskú hudbu, keď sme už veriaci ľudia, čo je zdravé, čo je nie, čo je už extrém. Môj názor by som povedal potom, bratia, aby som vás poprosil tiež, aby ste povedali. Odkedy som sa obrátil vlastne, tak ja tým, že som aj rozumel anglicky a tak, takže ja som strašne veľa počúvam chvály, hymny, ešte staré piesne, prekladám ich do romčiny, proste spievame potom tie hymny aj v zbore a veľmi ma ovplyvnila vlastne tá kresťanská hudba a v podstate prestal som počúvať tu nejako takto, že pravidelne rómskú hudbu. Prestal som.
že väčšinou u nás doma, alebo v playliste mám vlastne chvály a toto ma náplne proste. Ja čítam Bibliu, pustím si nejakú instrumentálnu chválu, veľmi mi to pomáha, veľmi ma to inšpiruje, ale čo je zdravé, čo je extrém už napríklad, keď povieme, že vôbec nepočúvať hudbu zo sveta, alebo čo by bolo pre veriaceho človeka úplne v poriadku? Čo si myslíte, bratia? Ja si myslím, že tiež nie je možné označiť, nie, že keď niekto si počuje svetskú hudbu, že je to hneď hriech. Hej? A ak vlastne není tam nejaký hriešný škaredý text s nepeknými slovami. Pretože pokiaľ je to iba truchlospev alebo nejaké slova, že žialím, plačem a tak ďalej, aj v žalmoch nájdeme takéto texty, hej? Alebo Jeremiášov plač a tak ďalej. Čo je dôležité v podstate, že nesnažiť sa, aby sme urobili rázny, akože takto to musí byť všade, pretože každý má svoje pocity a každý ináč. Napríklad mnohí nechcú počúvať hudbu už v tom kresťanskom svete Bethel alebo Hillsong a niekto chce iba také staré hymny. Ale napríklad, keď niekto počúva staré hymny, ho vôbec neoslovia. A práve niekoho veľmi oslovia a pre niekoho je vlastne ten Bethel alebo ich melódia alebo ich štýl hudby už iný. Takže každý nech je slobodný v tom, čo počúva, len nech to naozaj buduje, hej, a je to taký, bože, môj názor. Hej. Určite hudba je súčasť ľudského života. Ja si myslím, že Boh dal tú hudbu, aby človek sa mal lepšie, aby prežíval radosť. A ako si spomínal, Marek, že naozaj je veľmi dôležité, že čo počúvaš. A ja som taktiež počúval veľmi veľa tých svetských v podstate, ale Boh ako jednoducho zmenil moje srdce, zmenil môj pohľad na tú hudbu. A napríklad, keď som bol ešte neveriaci, tak keď sme si vypočuli nejakú hudbu, to nás povzbudzovalo k tomu, aby sme sa stretli, kamaráti, aby sme išli piť. Hej? Čiže vidíme, že hudba niekedy ťa povzbudzuje k niečomu, aby si urobil. Hej? A to aj robia naši Romovia teraz, že mnohí že keď si pustia na YouTube piesne, kde spievajú o tom, že rád pijem napríklad a také veci, no ideme, to ma pozbudilo, poďte, stretneme sa a vypijeme. Takže je veľmi dôležité, že akú hudbu počúvame, lebo to ovplyvňuje náš život a jednoducho my milujeme na kresťanskú hudbu a Pravdou je, že v našom dome s Jarmilou sme sa dohodli, že nechceme svetskú hudbu a dokonca keď deti majú telefón a pustia si nejakú hudbu, tak nie sme spokojní a nechceme, vlastne stopneme ich, hovoríme, že počúvajte chvály a tak ďalej. Aj vlastne to kresťanstvo a chvály, uctievanie alebo hudba, no nedá sa to oddeliť. Jeden z textov hovorí, že Elizeus, keď mal prorokovať, tak hovorí, teraz mi privedte hudobníka, kým hudobník hral, zmocňoval sa o Hospodin. Takže má to svoje, hej, a síce mi poviem niekedy, že hudba nemôžeme oddeliť od kresťanstva, lebo je súčasťou toho. My chválime Boha, uctievame Pána v našich zboroch, ale máme aj radostné chvály, kde sa tešíme a vyznávame takú vďačnosť Pánovi. Naše chvály majú texty, kde radujeme sa, vyznávame a uctievame Pána. Sice aj žalmista niekedy otvára, že nech ho vytrhne z rúk nepriateľov alebo stráda a tak ďalej. Na konci stále vyzdvihuje Boha, stále ukazuje na Pána. A vlastne súčasťou nášho kresťanstva života už je to, že chceme chváliť Boha, uctievať Pána a tak ďalej. Efeským hovorí v 5. kapitole 19. verš: hovoriaci navzájom žalmami a hymnami a duchovnými piesňami, spievajúc a hudúc vo svojom srdci Pánovi. Takže otázka je, či by kresťan mal počúvať svetskú alebo kresťanskú hudbu. Samozrejme, že aj ja si niekedy vypočujem, niekedy som motivovaný nejakou dobrou melódiou svetskou, ale viacej by malo byť v našom dome kresťanské chvály. Je to tak? Ne? Ja už idem do extrému, my vôbec. Už vyše 20 rokov, 24 rokov nepočúvame proste svetskú hudbu v dome, vôbec. Ale rád napríklad si niekedy vypočujem nejakú jazzovú hudbu. Sám trávim voľný čas tým, že keď máme doma klavír, proste
také pianino, také digitálne, ale také kvalitný. A sadnem si za ten klavír a len improvizujem a chválim Pána, nové piesne. Toto ma naplňuje. Dcera chodí na hudobnú školu a študuje klasiku, takže počujeme klasiku. Ľahnem si a hovorím, že Ruth, zahraj teraz tú klasiku, že hudba nie je zlá. Hej, ale čo je zlé vlastne ten štýl, ten motív, ktorý vie priniesť beznádej, depresiu, kliatbu, merav, zomieram, moja mama zomrela, môj otec nežije a tak ďalej. To všetko ľudia vyznávajú a nevedia, že proste to prináša kliatbu do života človeka. Takže my ako veriaci ľudia by sme mali byť citliví na Ducha Svätého, vedieť, rozlíšiť, čo je Božie a čo nie. Amen. A nech ti Boh aj mne, aj nám všetkým pomôže, aby sme zdravo rozmýšľali. A ja by som naozaj povedal, že poďme chváliť nášho Pána v mene Ježiš. A poďme vydať svoje domovy, všetko, čo máme Bohu, nech On je oslavovaný. A nech žijeme naozaj v takom zdraví, nie v extréme, ale v zdraví, v takom, aby sme boli ľubí Bohu.